Poďme si prejsť inštaláciu virtuálky na Windows. Nachádzame sa na stránke predmetu. Prejdeme na nástroje. Zoskrolujeme si to na Windows. Stiahneme si VirtualBox. OK. Počkáme, pokiaľ sa nám stiahne VirtualBox. Vrátime sa naspäť. Potom, čo sa nám stiahne VirtualBox a nainštalujeme si ho, tak si stiahneme virtuálny image pomocou tohto linku, iba to stlačíme, hneď sa nám spustí stiahovanie. OK, VirtualBox sa nám stiahol, takisto si stiahnem tento Virtual PC. OK, ja ho už mám stiahnutý, takže to zruším a otvorím si inštaláciu VirtualBoxu. Jednoducho sa len preklikáte inštaláciu, ja to nebudem robiť, pretože VirtualBox už na svojom stroji mám, takže toto zrušíme. A teraz si otvoríme VirtualBox. Ako vidíme, máme tu tools, nástroje. Ja tu už virtuálku mám, ale to si v tomto prípade teraz nemusíte všímať. Jednoducho dáme import. Otvorí sa nám takéto okno, nájdeme si svoj image, ktorý je v stiahnutých súboroch, pridáme ho sem, preklikáme sa znova inštaláciou, ja to nebudem robiť, pretože už mám virtuálku, no a keď toto spravím, tak už budem mať inštaláciu systému Debian, Bullseye, s predinštalovanými kompilačnými nástrojmi a zdrojovými kódmi XV6 hotovú. Heslo je OS, stačí si ho spustiť a môžete pracovať.